Ďakujem pekne, dobrý deň. Neviem, či ste už počuli niekedy o firme Thermosolar, Žiar. Ak ste sa zaujímali o kolektory, tak už približne 40 rokov vyrábame na Slovensku slnečné kolektory. Aj keď samotná spoločnosť Thermosolar vznikla až niekedy okolo 1990 a čisto iba v Žiari nad Hronom, teda tu na Slovensku. Zahraniční partneri sú iba čisto obchodní partneri, takže ja by som vám chcel niečo povedať o využití slnečnej energie a o využití obnoviteľných zdrojov, akým spôsobom sa dá tá slnečná energia využiť. Určite ste postrehli, že ak do súčasnej doby možno rástla spotreba neobnoviteľných zdrojov energie a fosilných palív, teda ako je ropa, uhlie, zemný plyn, tak hlavne súčasnosť a budúcnosť je skôr v tých obnoviteľných zdrojoch energií. Jednak začíname už konečne myslieť trošku ekologicky a aj tie neobnoviteľné zdroje. Budeme sa zaoberať, keďže sme výrobca slnečných kolektorov, tak sa chceme zaoberať hlavne využitím slnečnej energie. Neviem, ak mi viete niekto, kto ste tu povedať nejakú zaujímavosť o slnku, aby ste nezaspali, tak trošku na prebratie. Ja mám niečo nacvičené, ale tak... Tak je veľké napríklad, no vidíte, oproti Zemi je väčšie trošku. Slnko je momentálne približne v polovici svojej životnosti. Teraz má Slnko nejakých 4,5 miliardy rokov a ešte približne rovnakú dobu by mohlo svietiť, takže zatiaľ tej energie je dosť, ktorú môžeme využiť. Neviem, čo budeme robiť potom, budeme musieť porozmýšľať, že čo potom s našimi kolektormi, ale zatiaľ tej energie je dosť, takže na zemský povrch do stratosféry vlastne vchádza nejakých 1350 W na meter štvorcový. Keď z tejto energie odpočítame nejaké straty pri odraze od oblákov, niečo pohltí zemská atmosféra, niečo sa rozptýli, keď k tomu pridáme nejaké difúzne žiarenie odrazené od striech, od okolia, od budov, tak na zemský povrch nám dopadne v priemere približne 1000 W na meter štvorcový energie, čo je asi tak tepelný výkon menšej rýchlovarnej kanvice. Túto energiu je veľká škoda nevyužiť a pustiť len tak do vetra. Slnečné kolektory túto dopadajúcu energiu a dokážu využiť približne 60% z tejto energie dokážu termické kolektory využiť. Pokiaľ hovoríme o využití slnečnej energie, potrebujeme určite na to nejaké zariadenie. Hovoríme o slnečných kolektoroch. Akým spôsobom sa dá táto energia využiť? Také základné rozdelenie je vlastne na solárnu termiku a solárnu fotovoltiku. Počuli ste už takéto pojmy? Fotovoltika, termika. Rozdiel je v tom, že v solárnej termike slnečný kolektor slnečné žiarenie premieňa na teplo, na tepelnú energiu. Toto teplo potom odovzdáva väčšinou do vody a toto teplo sa dá potom využiť napríklad pri ohreve bojlera, pri podpore kúrenia, ohrev bazéna, priemyselné teplo a rôzne iné využitia. Najčastejšie je to samozrejme v bežnej domácnosti nejaký ohrev vody, prípadne podpora kúrenia. Fotovoltika, tam aj keď možno z diaľky tie panely vyzerajú rovnako alebo majú podobný tvar, ale majú úplne inú konštrukciu.
fotovoltické panely vďaka keramikovému zloženiu vyrábajú zo slnečného žiarenia elektrickú energiu. Tu je žiaľ to teplo vedľajšie a skôr by som povedal, asi to teplo je skôr nežiadúci efekt. Pretože tam, kde je slnko, je aj teplo, ale tu je to teplo ako nežiadúci efekt. Takže fotovoltické panely vyrábajú tú elektrickú energiu. To sú napríklad tie veľké polia, tie veľké elektrárny, ktoré sú pri cestách. To sú fotovoltické panely. Ja by som sa chcel ďalej venovať vlastne slnečnej termike, alebo teda výrobe tepla. A z čoho sa taký systém skladá? Nestačia nám samozrejme iba kolektory. Ak chceme nejaký dlhodobo fungujúci, poriadny solárny systém mať na dome, tak potrebujeme mať niekoľko zariadení k tomu. Samotné kolektory neohrievajú priamo vodu, ale teda aspoň väčšina kolektorov, ktoré potrebujeme na celoročné využitie, tak ohrievajú nemrznúcu zmes práve kvôli tomu, aby sme tie kolektory počas celého roka mohli využívať. Nemrznúca zmes